Ďakujem Bohu, že ťa mám, objímam ťa a boskávam. Vyčaril byť aj kvietok úsmev na tvári, ale ja ti chcem povedať básničku v oltári. Básničku, čo moje city vyjádria, pravdivú zväzť o živote dosvedčí. Ak mamu máš, i to je veľkým darom, pre všetkých je ona perlou pokladom. Rozdáva sa z lásky a rada to robí, svojou úprimnosťou životy nám zdobí. Každý deň prežívam jej dobrotu, u Pána raz príjme nebeskú odplatu. Má ruky anjela, to dobre viem, dnes vám to všetkým radostne rozpoviem. Boh požehnal v tebe život môj a pred rokmi zas u starkej ten tvoj. Že ste nám ho dali, chvála vám i všetkým ostatným maminám. Nemôžem mlčať, keď láske sú deti, vykričať ju do sveta musia všetky deti. Veď koľko slz už vyrodila, aby sa v tomkom diele služby osvedčila. Dietky sú od Pána požehnaním, žalmistom si to uvedomil, že dieťa žije, to pochádza od Neho, darcu dobrého Otca nebeského. Dnes ráno sme z postele stali, do kostola sa svietne vychystali. Máme v tom dôvod veľký, veď mali sviatok naše mamy.